Dobrý deň, moje meno je Jan Semaniak, som zakladateľ a výkonný riaditeľ spoločnosti Karlo, ktorá sa od roku 2002 zaoberá výrobou priemyhových liehovín. Začali sme samozrejme s ochutenými liehovinami, a ako prišiel tatranský čaj a stal sa hneď v úvode obľúbený, tak my sme pomaličky cúvali z tých ochutených liehovín a venovali sme sa tatranskému čaju. Po väčšine všetky otázky smerovali, čo to ten tatranský čaj je. Bolo veľmi ťažké zaradiť kategóriu, pretože on je z každého rožku trošku. Tak sme im hovorili, že je to, tak kde sa to približuje k likeru typu bitter, ale obsahuje ešte čajové extrakty. Samozrejme, že ľudia to musia ochutnať, pretože bez toho nie je možno to pochopiť, o čom ten produkt je. Keď to ochutnali, povedali, máte pravdu, nedá sa to s ničím porovnať, nedá sa to niekde priradiť, nie je to niečím nové, je to špecifické. Ale je to veľmi zaujímavé. Toho roku urobíme asi 800 tisíc fliaž na slovenskom trhu a 50% exportujeme, čiže dokážeme vyviesť ročne už 400 tisíc fliaž. Náš tatranský čaj sa líši od ostatných bylinných likérov tým, že je tam ešte extrakt čaju, že sú tam nejaké destiláty a hlavne, že je tam ovocný podiel, čiže tu sú tam zložky ovocia. Vyrábame výlučne z prírodných ingrediencií. Kým na začiatku sme 2% ingrediencií vyrábali sami a 98% kupovali, dnes po 10-13 rokoch intenzívnej práce vo výrobe 98% ingrediencií vyrábame sami a dve, ktoré nevieme, ktoré sú zložité technologicky, tak tie nakupujeme. A keďže Tatra Team má v názve Tatry, tak predpokladal som, že mohol by byť domáci v troch krajinách. V Česku, pretože sme boli kedysi v spoločnom štáte, a v Poľsku, pretože máme spoločné Tatry. Ale čo najviac ma Poliaci vyškolili, to bol dizajn. Hej? Poliaci povedali, pani Jane, produkt je spanivý, ale my tu takto balíme sirupy, takže sa vráťte domov a prerobte dizajn, pretože tu sa vám s týmto dizajnom nepodarí to presadiť. Takže ja sa vraciam z Poľska domov a rozmýšľam o tom, že bude treba prerobiť dizajn. Po pol roku dostanem mail od Trnavskej agentúry, keď ma zavolali a keď som videl tie etnické slovenské symboly, ktoré sú na našich, používajú sa na dreveniciach na východe, v goralských oblastiach, ale aj v Čičmanoch a iných. Naozaj ten symbol má od spodu zem a nebo, má flóru, má faunu. Má ying, yang, mužský, ženský princíp. A samozrejme, že všetko zastrešujú kohúty, ktoré boli na drevených stodolách, drevených stavbách ako ochrancové pred zlým. Možno aj preto je aj tatranský čaj taký obľúbený a taký úspešný, pretože tí slovenskí spotrebitelia si to zobrali za svoje. Keď idú niekde do zahraničia, chcú brať niečo reprezentatívne, niečo poriadne, na čo môžu byť pyšní, berú Tatra Tea. Keď prídu zahraniční k ním, tak im zasa pohostia tatranským čajom alebo Tatra Tea, pretože to je reprezentatívne, pretože to je fajné. Ako povedal Konfucius, svet neriadia ani peniaze, ani silné armády, svet riadia symboly.